Rýsko. Jo, tam vidno. Počkej. Ale no. Kdo ja? Už ne? Kukuk. Kukička. Nie. Už aj dejepis mám medzi 3-4. Čo? Dejepis mám medzi 3-4. A nevíš medzi čo bolo? Ne. Ježi, malý mrmľo. To bude herec, podľa mňa pozri. Vytasila si foťa a aj ticho. Že? Áno. Nie ten malý nos, čaká ťa periem. Máš peknú vyklújenú peli. Peknú peli. Bože, chcem dieťa. To je jedno. Čím nás ponúkneš? Čím nás ponúkneš? Ja neviem. Tak džús? Tiež džús. Áno. Džús. Líško. Začne za facku podľa mňa inak. Ale ne, on to není zlý. Aj tomto ruku mám. To mi trása ruka. Nevadí. Čo ti, čile ruka chodí? Čo? On sa dvíha hore furt. Tie nohy malo černoté. Aj nepúkaj ťa. To není hladný? Moja mama? Áno. Som si myslím, že neplakal. No. Bože, Niklas, ja teba nemôžem. No nemôžem z teba. Ja v auguste nemôžem robiť